Čaute ľudia, vítajte u môjho prvého videa na tomto kanále. Dneska je tu so mnou spoločne Fixer. Čo? A dneska si spolu zahráme Egg Wars, tak poďme na to. OK, takže už sme v hre a ako vidíte, tak je to nejaká nová mapka, čo som vôbec ešte nehral. A má tu menšie pokresy FPS, neviem prečo. Okay. Nemám slabíkov. Prestaňte! Počkaj, tam je. Oni ešte sa nevysvetlil, že prečo sa voláš sám, ale si na to povedal. Dal som Na jednom účte. Fúha. Tak to som neviem. Počkaj, ja zarobím 20, ak som to upgradeol, počkaj. Nie, to chcem. Tak to ide písomne. Nejde, tu som ti hodil. Mám ho, Upgradenuté. Ok, tak uhni prosím ťa. A ja si nezbieraj. To moje video, nie tvoje video. Ok, ber to vážne. A tu kam sa mi strkáš, prosím ťa, s tou hlavou? Kámo, tuto mám také pozadie na tú tvoju ksít. To je strašne zaujímavé. Inak, kde uveríte, čo nám dneska stalo v škole? Proste výchoška, sme skakali z mostu a začal na nás nadávať, On hlavne na skakal. mňa. On skákal. Ty si to skočil, ja som to neskočil, neviem, dobre. OK. A stal sa ten problém, no. Bude sa to asi riešiť s riaditeľom, čož ja s tým mám taký menší problém. Keďže ja už som mal s riaditeľom dosť veľa vecí akože vybavených, vieš ako. My sme kšeftovali, my sme mali dealové prachy, peniaze, ženy, ja neviem čo sme tu mali. My sme proste dealovali, vieš, my sme boli kšeftovali. Môj kanál v popise videa. Nie. Nemáte, nebojte sa. Jo, on tam točí iba blbosti. On tam točí, aký je nahý. A jeho Instagram, jak sa fotí nahý, tak to dáme do popisku videa. Úplne ja. A zatiaľ, ako vidíte hore, neviem, či vám to ukazuje. Ak nie, tak tu mám taký full screen, že hlavná ukazuje. A 120 fps, čo je dosť dobre, keď natáčam s frapcom. Lebo stávam, keby som za tu hýbal, tak vidíte, ak mám pokles FPS. Držal som shift, preto som nespadol. By the way. Ja stávam cez to na stred, neviem ako si na tom ty, ale... By the way, ja som dneska chcel niečo natočiť, napríklad doma, že The Forest, jo, to natočím, každý deň. A vtedy mi dosvaklo, že ma The Forest neláka nejak, tak... niekto je na strede, wow, mám 14 dia, kámo. Bra. Dobre ty. Počkaj, nazbieraj. Wow, to bol luck. Ty kokos. 5 diamantov nám stačí, aby sme si upgradeli Ok, diamant. ja mám 14, to je pohode. Tam daj. Wow, ja mám menšie poklesy FPS, čo toto je možné toto? To si nedolo nevšimajte, neviem, co je nikto. OK, mne zostal jeden blok. Čo urobíme s tým jedným blokom, deti? Položíme ho! OK, takže... Čus. To je zle. Ty si retard. Kačka. Píp. Ach jaj. Okej? Ja mám také poklesy FPS. Tuto ohode vidíte. No Poď pre nejaké diamondy. Ja sa bojím. Hello, darkness, smile. Inak viete, prečo sme si vybrali fialový tým? Hádajte. Lebo A on inak je kúpil som ti boty. rasista. Stali Adidasky, kamo, tu ich máš. Počúvaj, stali ma tak veľa, ty kokos, normálne, že som sa odbachol. Také boli drahé. Kúpim zase upgrade, nemám diamond. Počúvaj, také drahé boli, a ja som ti ich kúpil, a ja neviem prečo. Chápeš? A ja sám nechápem, čo ti na to ja poviem. Ach jaj. Čo nič nerozprávaš? Čo si ticho? No, len tak. Tvář, že ti zase nevypnú net, lebo sa na to dostalo ako. A prvý diamant. Ja mám 4 ja neviem, 3 diamanty, ja potrebujem 4 na chestplate. Díky za ten Adidas boot. Normálne. Nemáš čo. Stali ma z AliExpressu 100 €. Oni sa tam... Môžem ti dať aj chestplate kožený, ak chceš fialovičky, taká farbička. Oni sa tam zabetenili troška. Ja si potrebujem kúpiť papko, takže papko si kúpime.
Hamíky, brumíky, bam, gang. A dobrú chuť. Takže Jau. ja mám také menšie poklesy FPS, takže asi ti vypnem, video sa tým render distance na Jau. No, ja som práve zebol. 8, aby som mal lepší FPS. Niekto nás ide, mohol by si sa prosím ťa kúpiť. Dobrý večer, priatelia, vylezíme na polia. Chceš chestplate? No, Tu máš zadať do tie hodne taký. Už sa tu máš tuto za tebou, tuto prosím ťa. Kde ho tuto? Ok, ja si idem kúpiť nejaký meč. Diamanty. Minecraftovi. Ok, čo si kúpim? Nejaký meč. Meč za 8 diamantový. Nechceš 2 dia, tu máš 9 dia, lebo som bohatý. Ender Pearl by som potreboval za 13 diamondov. Ja som ti hodil 2 diamondy. To ti stačí, nie? To je životná výplata, nie? Že mám 5 diamondov, ale tak to... Ja proste nemám rád, keď mám malý full, takže si to vždy dám aspoň na 96 alebo 95. Ok, idem na stred. Oni si tam zastavili od diamondy, kamo. Však. Čo vám poviem? Český server. Zoberiem si tie dia aj tak, ale... Český server, čo vám poviem? Český server, akože... Okay. Nemám na toto ani slova. Koľko mám zlata? 11 a tu je útok, gamo. Hej ty jablko, jak sa voláš? Ja neviem, jak sa voláš, prosím ťa. Povedz mi, kde si sa učil. Pomoc, kamo. Ja mám malo hapka, určite ma zabije, takže idem rýchlo domov. Mi to laglo. Bež. Kamo, ide na nás. Daj si pozor. Jak sa otočil. Videl ti, aký si ružový. Poď na to. Nechceš 5 dia, alebo si ma neháš? On nám odostával cestu. To je cigán. Hej, 5 dia by sa mi hodilo. Ja mám 16, ale nedám. Tak mi daj, ja potrebujem. Tak, smile friend. Mám 8, ak chceš. Ja som vyhodil môj meč, proste vrať mi ho. Ja ti dám 8 dia, tu máš dia. Hej, zase mi ho bereš, tu máš dia, prosím ťa. Máš dia, to je taký deal, no, takto sme dealovali aj s riaditeľom. OK, bro. Tak, OK, teraz by som mal byť úplne v pohode. A oni nám odkopali cestu, lol. Poďme ich zničiť, toto musí byť pomsta. Nemám bloky, ale musí to byť pomsta. Tým, OK, tým, bro. Ukáž mu tým. Nie, drperol! Ty sa netrafil. Ja mám také malé poklesy FPS, treba kúpiť novú grafiku. Už ma to štve. Pomoc, prosím vás, ja mám to poviem tak šlap, mi to nehodlo. Mám proste slabú grafiku, prosím vás a veľmi sa nestiažujem, hej. Ok, ja si idem kúpiť papač. Chceš papať? Nie, nechcem papať. Ja mám stack, ak chceš, ja ti dám polovicu, tu máš papať. Dostávať... Neboli zastávané vajce? Ale ja som obstával niečím. Fúha, Sora je úplne čisté a... A čo by malo byť, Si špinavé? jak božek špinavé. Badum. Ja, tam určite dám badum. Koľko stojí obsidiany? 100. 10 goldov. OK, ja si kúpim jeden obsidian. Hej, prosím ťa, dostavaj tú cestu. Prosím ťa, ja mám iba obsidian, chápeš? Ja ťa nechápem proste. Toto musím tvoje scéna zničiť, ja neviem čo to máš, ja som tam dal obsidian. Ach, jaj. Mám najlepší diamondový meč. Okay, tak tu máš ten enchantovaný? No, Tak mi ho daj. nedám ti ho. Daj mi ho. Čo je na ňom? Sharpness koľkatka? Sharpness 1. Kámo, tak to je taký dobrý meč toto. Tu máš, nehal som ti tu toto železo. Uno terrorista. Idem troška stavať našu hentu. Ty obstávaj, idem do stroju ukradnúť dia. Sice máme doma dia, ale inak
táto hra je dosť zlá, lebo stále sú to tí Česi, ale Angličani sem ani nechodia. To sme veľmi šťastní. Ale tam je. Čauko. Ako sa máš, čo? Čo je? Si niekto voláš. Čo? Čo? Ako sa máš? Poď mi ako sa máš. OK, kašľu na ňo. Mandia. A čau, poďme tu ochraniť. Môj dia. Tak tam bolo málo diamantov. OK, aj tak mám iba 10. OK, poďme na ich zautočiť, kámo. Poď na červený, poď. Red. Som nešiel. Ty máš najlepší meč a najhoršie brnko, kámo. A niekto nás útočí, kámo. To som ja, ty. Však ja viem, nie. Však som 3. A inak ja mám enchantovaný meč. Keby dačo, tak tento si musíme dať tak do zálohy. Zahodíme ho. Ja som COOLL. Toto musím vylepšiť, lebo to je fakt zlé. 15 dia, práve 15 mám, to bolo ako súdené. A tu si upgradeol? Čo? Goldy som mám upgrade. No. Dobre. Pred natáčaním som si myslel, že proste mi to pôjde na 400 FPS úplne eňoním a frapsom. Ale potom som zistil najhoršiu vec. Ľudia, keď som zapol nahrávanie, mal som 80 FPS a teraz to mám 50 a keď sa kúkam do neba ako, tak mám viac ako, ale... Čekaj to. Takže tu vám dám krásnu oblohu. Môžeme ísť útočiť, keby si chcel. OK. Ja som trocha toto video vyzbrojený. dám na 30 FPS. Počkaj, Ja som trocha vyzbrojený. ale len trocha, no. A, tvoje brnko, nie. OK, ja potrebujem ešte jedno dia. OK, mám. Jeden ty, dám to pravú písku. Ja som zdrožňavý. My tam hovoríme po východniarsky. To poviadzujem. Jo. OK, meč tu schovám pri takto koľky, vidíte, aký je tajný. A poďme útok. A ty čo si dovolíš? Tým tvojim brnkom sa odkopaj, no. Áno, tam. Áno, odkopaj sa, no. To je jedno. Odkop sa. A teraz ideš naspäť, čo? Hej, niekto po ňom pálil, kámo. A on proste padol sám, aj keď ho netrafili. Ideme na to. To zlato. No fuj. Ale ja nemám krump, takže... Tu je čestka. To Ja mám. otvoriť. Budeš ma ochraňovať, OK? Počúvaj, áno. Mám aj ender perlu. A máš aj bloky? Nie. No, tak Iba jeden obsidian. Fúha, keď im tam chýba taká cesta. No poďme. Tu je yellow. No dostala, no nie, to nie je yellow, to je orange. Poď, idem útok. Chihuahua! Čo si Ne, majú tu dovolíš? obsidian, nestiham. Ne, nestihol som. Ja som zabil jedného. Dobre, utekaj. Zabili ma. Čo? Ten môj diamoč. Tak ja mám už strenčku. Aha. Inak, viete čo sa nám raz stalo? My sme boli u Fixera doma. A... vám môžem to povedať? Prosím. Takže čo? Ona nie je vaša sajta, takže to môžem povedať. On proste. On si založil kanál Fixer 6E. Ty kokos. A jeho mama. Že mne sa takéto mena páčia. Fixer. Ja som debil. On sa zabil. Ja som utekal a skočil som vedľa. Na všetci. A ty mi na to nepovieš ani. Ďakujem. Tvoje. Idem troška zastávať naš... Dodám mne prvý odoberateľ. Slúbujem. Nedaj mi odoberateľ, prosím ťa. Nedávno práve. Nie. Dobre, okrem neho, Fixera.
Kto mi dá prvý odber, natočím s ním video, že ako som dostal prvý odber. Monkeys! Jak ty si taká opica. This is my monkey! Najlepší krum. A efficient s trojkou. Yo. Čekujte, odišiel som na pár sekúnd a kúkajte, čo sa tu postavalo. OK, no, tak ako nemáme veľa, ja mám iba 8. Sme na No, tom ja veľmi som tu zle. postal nejako slabo obobstával. No a slabočko, no. Presne. Sám všetko, čo si uberáš. Kama, tu pre teba oné veci. Tu máš, aha, kama. Mám pre teba dia, musíš zastaviť a poprosiť. Paraši. Dobre. Si debil. Nejakí youtuberi, vieš, akože hento, ja si kúpim tamto, bude tamto, hento urobím. No poďme už útok, lebo ja mám dosť... Útok? Áno, útok. Už, ja nechcem, aby toto video bolo také dlhé, vieš. Čak ho zostrihaš ty. No, ale ja nestriham videa. Ja to striham cez fake Mu- musical instrument. Dal. No poď, ideme útok, alebo musíš povedať. Ešte by som chcel na meč diamanty. Nemusíš. A na ten enchantovaný, alebo on nechám. Tak poď, ideme na nich, aj keď. O, kameň, kto je na strede? Pozdravíme ho. Ty Ahoj! kokos, toho som nevidel. Poďme na ňu. Musíme dať nejakú túto fakt dobrú hudbu. Počúvajte tú hudbu. This is my monkey. Ja som zničil truhlu na strede, kamo. Oni tam majú truhlu. Ty ideš na červený. Red ideš. Ja im nebudem ničiť, kamo. Budeš ma ochraňovať? No chod na nich, ja si tu vystovam do vzduchu a pôjdem po tej Ja idem do vzduchu. OK, oni asi nemajú luky. No, to asi, lebo ma ani nevidia. Alebo si ťa aj nevšimnú. No? To je- Ja nemám krúpač. Oni o nás nevidia. Á, už po mne páli, kamo. Ty kokos, ja som nechťa postavil 2 bloky, kámo. On po tebe nepáli? Páli. On si asi kúpil jeden oný šip a už si myslí, že je pánko. Ahojte! Už hráme o 23 minút. Ja som si myslel, že toto bude video mať 5 minút. Niekto ide k nám. O fakt? Jo, fakt. Áno, niekto nás tam ničí. Už je po nás, tak ja to radšej ostavím. Okej, ja tu shiftujem. Ja ich chcem zničiť. Oni tam proste čakajú, oni tam číhajú na nás. Kúkaj, tak kúkuje, sme dole. Prečo? Nebudeme dole. A keď budeme dole, tak sa hráme ďalšiu hru. Á, nedaj sa dole. Som to nechcel. Okej, ja tu budem shiftovať a pôjdem tady niekde. Low. Okej. O, purple. Okej, my sme teraz, tu sme my. No. Okej, no. This is my monkey. Ja im nemám ako zničiť postel, počúvaj. Ja už Pardon, idem. postel, vajce. Ja už som u nich, ja už som tam, počkaj. Ako pardon. Čau. Ja ťa Ah, ochránim. come on, help me! We are the champions! Skamo, skap. Kamo, help me! Kamo, ja už to neudržím. Kamo, help me! Ja som ich zničil. Ahaha. Ja som ich zničil mečom. Čo? Ja som tam búkal. OK, ja si myslím, že na toto videjko by to stačilo, je to až moc pridlhé. Takže nevyhrali sme. No a zničil som jedným mečom. To sa počíta, dobre? Berte to tak, počíta sa to. Takže ak sa vám toto video páčilo, zapnite like, odber, sledujte Fixrov kanál a hlavne sa aj moje. A my sa budeme tešiť v ďalšie videa. Takže Sledujte ho, čus.